Keď som prišla do Vavrišova, tak som nastúpila do materskej školy. No a deti som mala tak, veru, aj 30. A učila som ich básničky, pesničky. No na 8 už, do 8 sa schádzali. Kedy ktoré od 7 do 8 sa schádzali. No a už potom začínala výchovná činnosť. Ranná rozcvička, to sme mali slniečko, vstáva, dobré ráno dáva s ukazovaním. Poďte deti do škôlky, tak to nás zvoláva. Do škôlky pôjdeme, dobrý tam budeme, oteckovi, mamičke radosť urobíme. No alebo keď zima bola, kde sa vzal, tu sa vzal, pri zahradke ráno stal. Čiapku sivú, hlavu krivú, aj fajku vám v zubách mal. V košieľočke neborák. Čože je to za panák? Zasmiala sa mladá chata. Jaj, veď je to snehuliak. No mali sme všelijaké hračky. Dostali sme predavok z MNV i z okresného národného výboru na nákup hračiek. No ja som nakúpila im všelijakých učebných pomôcok, aj hračiek a pekne hrali sa i na pieskovisku, i v triede. No chodili sme na vychádzku na Borovia, tam sme sa na ihrisku hrali rôzne hry, kruhové. Naučila som deti všelijaké riekanky, spievanky, ktoré sme používali pri hrách. Ten život na tej dedine bol taký, naozaj hospodarilo sa. Husičky sme chovali, keď sme ich hnali celou tou dedinou na ten zárub. Pomerne dosť tie husičky mali ráno, išli, večer sme ich došikovali domov. To celé krdle, stovky husí išlo hore dedinou. No a takisto aj tie jahňatka sa chovali doma, prasiatka, kravičky, to všetko. Tá dedina ozaj žila s týmto poľnohospodárstvom. Vykášali sa kdekoľvek, akákoľvek medzička. Na obrúsku sa nosila tráva pre tie zvieratá, pre tie kravy, aby sa mali čo nažrať, lebo tiež tie kravy tiež tam išli na tie pašienky dosť ďaleko. Vlastne chodili aj na obed domov, po obede znova. Takže tie kravičky moc toho mlieka veru nedali. No ale žilo sa na dedine. Teraz máme mlieko, koľko chceme v tom obchode. Vtedy liter mlieka to choval kravu, takže ten mal. Ale ten, kto nemal veru, bolo bieda aj o tom. Na tých dedinách vlastne bolo treba aj tie remeslá. To dneska máme všetky hotové veci dosť po tých obchodách, ale vtedy každé to remeslo bolo treba aj tie hrable urobiť, aj tie sánky na to vozenia. Alebo aj remeselné potreby, obuvníci, krajčíri. To všetko bolo na týchto dedinách, aby to bolo zabezpečené ten život. No, začínali sme divadlá hrať tak v jeseni, aby sa toto divadlo hralo na Vianoce na Štefána. Učiteľ Lauf to nacvičoval s pánom kapitánom, tí si vybrali ľudí, aj čo sa bude hrať, a tam sa nacvičovalo. Na Štefána to sa večer hralo, potom po divadle bola zábava. Nebolo dreva, elektrika sa zaplatila už, ale dreva nebolo. Museli sme si drevo doniesť, keď sme chodili cvičiť. No a potom sme si chceli zarobiť, tak sme išli do ktorých obcí hrať tieto divadlá. Vo Východnej sme boli pri Byline, aby sme si pár korún zarobili, aby sme si mohli to drevo kúpiť, aby tam bolo v tej kultúre, lebo tam sme sa schádzali každú sobotu aj v nedeľu. Tak môžem vám rozprávať len toľko, že keď som bola mladá, to bolo celkom ináč, ako je to teraz. Vtedy mladé dievčatá sme chodievali s mladými
všetkými do kultúrneho domu. Tam sme sa hrávali, väčšinou to bolo také hry, ktoré sme si vymysleli a tie sme rozprávali. No a potom samozrejme vec, že ten život bol úplne inakší, ako je teraz. Všetci sme museli jeden druhého rešpektovať, ale by som povedala aj tak pomáhať jeden druhému. Keď bolo treba na zábavu, keď sme chceli ísť, no tak sme išli tu na, väčšinou v kultúrnom dome bola zábava. Keď nie, tak sme potom chodievali do Petra. No a z Petra koľkokrát, keď bolo treba ísť porobiť domov, zase sme porobili a vrátili sme sa nazad. No a potom už ako vydatie, ešte síce za Slobodná sme chodievali, divadlo sa hrávalo tu na, chodievali sme hrať do divadla. Tam väčšinou sme všetci sa schádzali v kultúrnom dome. No nebolo to také ako dneska, že už sa chodí viacej po plesoch alebo tak. Chodievali sme tiež na také spoločné stretnutie, keď boli také zábavy, no tak sme chodievali jedine v kultúrnom dome, tu inde nebolo. No u nás bolo ešte to dobré, že vždycky sa tu hrávalo divadlo, alebo chodievali aj z druhých dedín k nám hrať. No takže sa proste venovalo tomu divadlu. Ostatok už potom by som tak povedala, ako sme sa povydávali, tak všetky väčšinou tu na sme boli, no to jeden druhému si pomáhalo, nebolo to tak, že ty ideš to, no ak pomohol jeden druhému, to ten išiel zase druhé pomôcť. No a čo sa týkalo detí, väčšinou všetky sme mali malé deti, to každá mala troje, skoro 4. No tak a keď boli deti maličké, tak sme chytili a museli chodiť do roboty. Nemohli sme si zobrať materskú, že už nepôjdeme, pretože sa stavali domy, robilo sa, jeden druhému pomáhal. No a tieto deti, keď boli malé, no tak koľko razy sme ich aj same nehali, ale chodili sme do roboty, či už na družstvo, alebo do Tesly chodili, alebo každá niečo si našla, pretože keď sa dom staval, peňazí nebolo, tak bolo treba chytiť, bolo treba aj do roboty ísť, nestačilo len to, čo zarobil manžel. No a potom už ako deti dorastali, koľko razy boli aj samé do školy, keď už chodili, no tak museli samé prísť, kým sme sa nevrátili z roboty. No a tak vždycky sme si pomáhali, ale to aj jeden druhému. Vtedy sa to robilo tak, že napríklad ten pomohol, to druhý mu to vrátil. No a zasa, keď sme sa aj stretli, upekli sme koláče, jeden druhému poponúkovali, aby si zobrali, aby skúsili. Také rodinkejšie to bolo. Že všetci sme boli tak voľako ináč ako teraz. Teraz sa málo stane, že prídu ľudia jeden ku druhému a tak. No a to sme chodievali väčšinou aj takto, aj na tie zápasy, keď chodili chlapi, keď hrávali. No a my sme potom už len sa to, by som povedala tak, vzdialilo, keď prišli televízory, že už potom len išli sem tam k tým, kto televízor už vtedy mal, že išli pozrieť, ale už potom, ako sa viacej televízory kúpili, tak už môžem povedať, že už potom sa to trošku začalo tratiť. Ťažko to bolo dakedy, no dneska si to nevedia mladí ani predstaviť, že čo sme všetko museli robiť, že bolo treba i prispôsobiť sa celkové tej rodine ešte aj kým boli mladší, že bolo treba napiesť, navariť, urobiť. Väčšinou sme len mäsa sa nekupovali zo začiatku tak, že za každým je iné mäso alebo to, ale väčšinou sme mali, že sa prasa zaklalo a z toho sa zaudilo a to sme chytili a varili a robili ako pre celú rodinu. No takže aj tá strava to bola celkom iná, ako je teraz. A čo sa varievalo? No varievali väčšinou sme fazuľu, hrách a tieto strukoviny, čo boli, tak to sa napestovalo v záhrade, no a z toho sme chytili a z toho sme varili krúpy. No to sa dosť hodne varilo aj s tým udeným. No a ostatok
To, hovorím, to nebolo také ako teraz, že teraz sa napečie aj trojaké mäso alebo to. A chodievali sme do Danišovca husy pásť. Ja sa ešte pamätám, ako mladá musela som ísť, lebo to sme každý mali povinnosť ísť určité dni husy pásť. Tak sme chodievali až do Danišovca a tam sme pásli husy a zase sme ich večer došikovali, tam sme si museli zobrať jesť a tam s nimi celý deň byť. Keď, čo ja viem, viacej husí mali, viacej peria bolo, tak sa to muselo mladuche pomôcť napárať. No a to každá mala už svoje periny, svoje vybavenie také, že to už rodičia, no a čo sme ešte na tie páračky, sme vždy prieslinky robili. No tak to sa muselo niečo nachystať, či už navariť chleba s niečím, čaju a tak, aby sme sa pohostili pri tých páračkách. Tak to bolo také, no, pre nás zaujímavé, ako keď to rozprávame koľko razy mladým, nechcú veriť, že to v skutočnosti tam bolo. Ako mladá si pamätám, že vtedy stará mama napekla na týždeň chleba a ten sme museli celý týždeň jesť a zase potom to každú sobotu sa piekol chlieb. Nikdy sa nedávalo tak, že každý deň bol čerstvý. No ale dalo sa to zjesť, ja neviem, či keď bol aj tvrdší alebo tak zabalený, ale sme to proste znášali tak. No a väčšinou, ako sa pamätám, tak sa halušky varievali, lebo my sme chodievali, otcovia chodili kosiť o 3 ráno, no a to sme im už o 7 museli zaniesť navarené halušky, aby sa mohli najesť. Môžem povedať toľko len, že ako sa tie domy stavali, no tak to bolo veľmi ťažko, lebo požičať z banky nebolo odkiaľ a my sme museli sa trápiť len to, čo sme zarobili a navarili sme proste z takého, čo nám vychodilo, väčšinou z toho domáceho, no žiadne dáky mimoriadne, vtedy ani takej salámy nebolo, skôr paštika, keď chlapom sa dala takto a už len potom neskôršie, keď sme dávali, no ale to sa robilo tak pri domách, že pomáhali tí ľudia. Prišli pomôcť nám, my sme išli vrátiť. No takže jedno s druhým sme tie domy takto stavali. Bolo to veľmi ťažko, ale aj keď sme sa sťahovali, nepresťahovali sme sa do nového domu, do krásneho, ktorý bol vybavený, ale proste, aby bola jedna kuchyňa, jedna izba, špajza a to nám stačilo. A potom už neskôr si sme aj kúpeľky dorábali, obývačky a tak. Nebolo to všetko naraz urobené, že a už sa presťahujeme a už je všetko urobené. No a požičať sme si museli aj od ľudí, ktorí mali, treba nám požičali dáke peniaze a zase sme to potom vrátili. Tu nabývali aj také zábavy, na ktoré sme chodievali stále už ako keď sme boli manželia a všetko to riadil, ako si ja pamätám, náš Brano Grešo, ktorý mal gramofón a ktorý nám púšťal. To nebolo pri takejto hudbe, že by bola bývalá hudba prišla, no ale to sme chodievali na tie zábavy takto a keď už bola hudba, že bolo dačo, tak to väčšinou, keď sme mali aj malé deti sme nehali doma, išli sme tancovať, ale sme sa vracali pravidelne raz muž, raz ja, to všetci dookola, tak sme sa vracali deti pozrieť, či spia a tak sme sa zasa nazad vrátili. Keď bol človek mladý, čo som mal 12-13 rokov, no vyšiel som zo školy, no a dá sa povedať, že vtedy sa väčšinou na gazdovstve robilo. No či sa to kosilo, hrabalo, zvážalo, no a také veci ozaj gazdovské, čo na dedine sa mohli ako... Aj bola doba taká, že ozaj otec nemal tak financie, tak som musel ísť, aj som pásol barančeky, no a to som odchádzal ráno ako z domu
a ktorý mal barance, tak som chodieval normálne na raňajky k ním, obed mi tak dali do tašky, no a na večeru som potom musel ako prísť k ním. No a to boli také stravy ráno, no čo, chleba, masla, mlieko, keď sa dalo. Na obed mi dali dade, dá sa povedať, že bola aj klobásočka, že bolo tak dobre na stravu. No a večer, čo bola? Buď boli halušky s brindou. Tiež som sa zaujímal o šport, lebo ma bavilo to, dá sa povedať, okolo fotbalu. No a hrávali sme tak na Bórovi, to bolo ešte staré hrysko, ktoré teraz je už opravenvo. Vtedy tiež taká situácia bola, nebolo tak tých peňazí, tak sme chodievali na družstvo robiť a oni nám pomáhali s peniazmi, že i to či občerstvenie, alebo už na rôzne športové podujatia, ktoré sme potrebovali. Chodievali sme potom ako za družstvo kosiť do hájika, na radište, no dá sa povedať, že to športovci, ktorí boli, no takto sa snažili, aby sme šport udržali. To. Bolo to, keď som sa vrátil v 59. do Vavrišova, tak som potom začal ako hrávať za Vavrišovo. No a dá sa povedať, že som bol registrovaný za Svit a hrával som ešte aj keď som bol ako učeň v Bratislave za Štolverk. Kontingent sme dávali, no to sme kupovali, príklad poviem, keď nemal ako svoje, tak si ho vykupoval od kamarátov alebo od susedov tie kilá, ktoré mal odovzdať ako do toho družstva. Keď sa prasiatko zaklalo, tak si musel vykonať povolenia na stiahnutia kože. No a tak len mohol ako používať to mäso na údenia, na solenia. Tie majálesy sa robili v Sihoti. No, tam sa ako hudba zariadila a príklad, to bolo tak ako menší jarmak zariadeno. No, tam sa potom sem tam tancovalo, čo jedno druhé, z veselosti. No a to bolo, príklad poviem, už potom aj do 10., do 12., kedy ako sa skončilo tam. Pokiaľ mám hovoriť o Vavrišove, o živote v dedine, tak môžem hovoriť od čias môjho detstva, nie síce raného, ale z raného detstva si pamätám, že sme mali ako deti dobrý život, i keď s nami rodičia museli chodiť na pole. My sme boli tam, kým rodičia robili. V neskôršej dobe, keď sme už mali tých 10 až 12 rokov, tak sme museli pomáhať aj my, pretože otcovia prakticky chodili za prácou na stavby prakticky po celom Slovensku. Boli doma len od novembra do toho apríla, pretože od apríla do
novembra boli na stavbách, aby zarobili také peniaze. A ženy, čiže manželky, sa starali o pôdu, ktorú mali. Museli sa starať o domáce zvieratá, kravy, ovce, sliepky, prasatá. A otcovia prakticky prišli domov apríli a máji, aby to poorali, zasiali a znova odišli preč. Potom prišli až vtedy, keď bolo treba kosiť. Pokosili, znova odišli preč, keď bolo treba kosiť zbožie, tak prišli znovu domov na týždeň, dva, ktorí ako mali veľa pola, pokosili a znovu museli odísť do roboty. Ostatné práce museli vykonať manželky aj s tými odrastenými deťmi. No, ako sa žil vo Varušove prv, to by vedeli povedať skôr narodení. No, ja si pamätám od 50. rokov minulého storočia. Vtedy skoro v každom dome ľudia chovali nejaký dobytok, či husy, kravy, ošípané, ovce, o ktoré sa starali v lete ženy, lebo chlapi pracovali len od jary do jesene a v zime zase sa starali o hospodárstvo chlapi. Ženy v zime chodili na priatky a tkali potom koberce alebo plátno. Chlapi opravovali kapce a obuv. Na týchto kravičkách, ktoré doma chovali, vyvážali na jar hnoj alebo v jeseni. V lete sa zvážalo seno na rebriniaku a na jeseni zase zemiaky, ktoré sa nakopali na záhumienke. My ako malé deti sme už chodili párať perie, za ktoré sme dostali hrnček čaju, kúsok rožka a niekedy aj 1 korunu. Postupne, ako sa družstvo začalo zveľaďovať, začali pracovať aj ženy, aj chlapi niektorí na družstve a už pracovali skoro celý rok. No, to sme cvičili, ZRTV sa založilo, no a nosili sme si žinenky do kultúry, domáce koberce, aby sme mali na čom ležať. Potom sme išli na súťaž a vyhrali sme 2. miesto. Vo Vavrišove bol aj zväz žien a bol naozaj veľmi aktívny. Robili sa ručne práce, výstavy, spojili sme sa potom so záhradkármi, tí svoju úrodu medzi našimi prácami ručnými. No a naozaj sa žilo viac aktívne ako teraz. Tak aj inakšie sme si vedeli vždy pomôcť. Napríklad, keď sa stavali domy, chodili sme si pomáhať. Keď staval jeden, išiel mu pomáhať druhý, potom sa mu to vracalo všetko. No a proste veľmi sa to žilo spoločenskejšie ako teraz. Ľudia sa tak neuťahovali do seba. Samozrejme, že bola vtedy inakšia doba, takže sa to dá ako mimoriadne prirovnávať ku dneskajšku nedá, lebo dneska je každý rád, že má robotu. My, keď sme vládali, sme mohli robiť aj 3 roboty. A všetko bolo vždy v poriadku. No a proste bol taký družnejší, veselý život. A najdôležitejšie bolo vtedy, že sme žili ako jedna dobrá rodina.